Zdravím vás všetky živočíšne druhy. Vítajte pri... Počkajte. Neviem. Tu si vlastne ukážeme, ako sa hrá táto hra. Áno, viete, prečo to robím? Tak, teraz sa ide správne. Stále som to nestihla. Ale tu si vlastne ukážeme viaceré levely. Auč. Hotovo. Sme na začiatku, teda ja všetko nemám. Ja neviem, či je ten duch, takže to sa vám priznám. Slow down. Next level. Learn to jump. Jump, jump, jump. To jump. Duch spadol. A čo to je? Nie je to náhodou ďalší hráč? Že by som hral s ďalším hráčom? Ja neviem. To sa môže stále mne. Tak. Next level. Final lesson. Tak. Končím. Tu ešte je toto. Počkať. Learn to run. Ja neviem, čo som klikla. Pomýlila som sa, ale... Asi tu nemôžem proste spadnúť. Hráč minus 34 pointov. Prečo? Ja som to preskočila. Ukáž. Dúfam, že to je plus 2300, nie mínus. Ešte jedno kolo. Hotovo. Teraz dáme exit. A toto ičko som chcela dať. Vy ste vlastne zlatá líška, ktorá ide rýchlejšie, než by mala ísť. Normálna. Ale lebo ja som dosť ďaleko, je to normálne. Teda, proste mi to nevadí. Ups. Už. Teraz dáme exit. A práve sme to spravili. Teraz ideme do Snow Valley. To je tu trošku viac. To ičko som tu neskúsila. Ide sa. Out in the snow. To si pamätám, že niekde tu som mal najväčšie problémy.
môže tá líška skočiť. Prečo to neskáče? A teraz skočí. Nevšimajte si, že som naštvaná. A to sa nedá. Mne to proste neskáče na mobile. A zrazu áno. A niet. Next level. Running free. Utekať zadarmo. Rozumie niekto tomu, že ja skočím a mne to neskočí? Snowy Danes. Najhoršie je, že ja si to ani nepamätám. Teda hen tú jednotku som predtým hrala včera. A tu vôbec. Silent Steve. Neviem, čo to je. Aha, takže ja musím ísť hore. Itzy Hill. Ideme na Itzy Hill. Ja to neviem povedať ani. Vlastne ja tu ukazujem všelijaké minihry, ktoré chodte hrať. Ja neviem, prečo to hovorím. Teraz, ak si to všimnú tí, ktorí, tak nech mi dajú ďalšie pointy. Toto je vlastne papierová líška. Next level. Frost. Next level. Tak a teraz tu vlastne hľadáme žltý alebo čierny krystal. To kde som? Try again. Čo keby sme zostali dole? Nie, a teraz... Restart a skúsime zostať dole. Tak. Nie. Tak a teraz...
Takže nie. Tak skúsime Snowy Challenge. Čo je toto? Long jump. Toto ja poznám. Áno, pozrite, long jump. Long jump. Not long jump. Long jump. Not long jump. Long jump. Long jump. Not long jump. Karisany. To sa nedá. Ja ani nič nebudem robiť. Tak. Watch you steep. Dobre, tak zatiaľ nič nerobím. Zatiaľ bez problémov. Toto ja nesnášam. Keď už som na konci a proste to preskočím. The mat. Jump, jump. Jump, jump, jumpy, jump. Jump, jumpy, jump, jump, jump. Jumpy, jump and jump. What was his name? Oh. Čo to spievam? Lebo Jimbo nie je nikto. Či? Ide sa, oh yeah. Ide sa do raja nového. Prečo tam dávajú výmoly? Nikoho to nebaví. Výmoly sú na nič. Aj keď to preskočíš, tak ono to proste neplatí, naštve to. Hotová. Exit. Už mám 4578. Toto ja nesnášam. Toto bolo v poriadku. Sunset City. To je hrozné čosi. Underground. Launch. To je čosi. S tým končím. Space je ja som ísť do space.